všetci. Takže v dnešnom videu vám ukážeme, ako cvičíme my. Nehovoríme, že tak máte cvičiť vy. Sú to basic rutiny, úplne základ veci. Tam si všímate, že tam ide o rutinu 5-3-1, ktorú robíme dosť často. Alebo tam nájdete potom dve ťažšie rutiny. Maslápové. Na budúce si ukážeme baby a nohy. Díky za pozornosť, zdieľajte. Čau. You